Robíš. Umaga, ty prečo už nemáš okuliare? Už sa ti vyliečili oči? Ti vyliečili oči, čo som ich mal chore, alebo čo? Tak asi, hej, keď potrebovali okuliare. To je chore? A není? Už chore oči? To je normálne? Však ne, ale není sú chore. Jak to nie je žena, choroba. Jak žena? Choroba, že ona? No. Že na piču vidíš? A ne? Tak ja neviem, či by som to definoval ako chorobu. To není choroba, keď na piču počuješ? Nie, lebo by si na piču počul chorobu, ale zapálené ucho. Však to sú normálne zmysly do piči, nie? A keď je oslabený, tak to je chore. Čo ja viem. Je to chore. Koko, ty čo to nahrávaš, alebo čo? Chore? Tak to nefunguje do piči, ne? Keď to nefunguje tak, jak má, tak to je... Funguje. Ja neviem, či je to choroba. Chorý som, keď mám, ja neviem, 30 sa vo angínu, ale z toho som nemal teplotu. Ono nemal teplotu z chorých očí do piče. To bych mal zapálené, alebo čo, ale... Čo tebe? Ale ty si nosil akože one? To je len nejaká... Čo ja viem, ty kokos. Ty myslíš, že choroba? Čo? No a ako ustúpila ti horúčka, keď si zajebal okuláre? No pozrite na mumáka do piči. Už si tu zajebáva. Ty kokos, počkej. Čo je to dobré? Áno, to bol jaký on. Nevrát si, zala. Ja si tam politiky, ma to reže do ďasna. Ja sa na seba... Tak to nekúka, ja to sa na druhú stranu. Ja to chcem vidieť. Však ale uvidíš to na fotke potom. Je malý do piči. No, dávaj. On to nahráva. Počkaj. Do piči. Ja som sa No, ako do tak staveš do piči. Aj Bože. Dávaj. Dávaj. Naraz, super. Ja som sa nerozmial tady. Tieto príznaky malé je. Celý večer mal v ruke hajzlák. Keď otvorene si tu hajzlák, a ono tak nejak one, vieš, tak proste taký hadík, a to mal celý čas v ruke a furt ono si s tým utieral, on je slzy, jak slzil, keď bolo, ne? Do hadíka z hajzláku. Brutálne ma ja to malo, Ty máš hadíka niekde, inde ty je to. No záďal zuby. Dobre, teraz je to normálne. Dávaj, ty kokos. Ticho. Dobre. Aj Rozumím. Pumpuje palinku. No dávaj ho spredu, daj ho spredu. Teraz, ty vole. Jaké hnusné oči má. Úplne, že chore oči, ty kokos. Dávaj. Dávaj inštruktáž. Dám to. Ja som vyliezol z hlavy.
Hlavne som nezačínal pozrieť. O, dobrý čas. Čo si jebe sa pozri na ňo. A nesmí. Ale pozri, daj záber na jeho oči. Však ale kokos už máš... Jak tam záber na jeho oči? No, už je... Ukáž oko? Toto. Choré sú. No teraz si to Vlastne milí tu zdravíme. Áno, odlož. Zuby.